Áno, ja viem, 10 tisíc nie je málo. 10 tisíc je tak veľa, že sa nám to ani neoplatí od nich zobrať naspäť. Urobil som si podrobný rozpis. Keď predáme celý tovar, tak sa nám to vráti a ešte aj zarobíme. Takže ja ako úradujúci zástupca si myslím, že by sme túto ponuku mali prijať. Čo vy? Ja som proti. Nesúhlasím, aby sme zlodejom vyplácali peniaze. Petra má pravdu. Skúšal si vyjednávať. Vyjednávať? Ty vieš, o kom sa bavíme? Keď im teraz dáme peniaze, o chvíľu nám zoberú tovar a zapýtajú si čo, 20 tisíc? A potom si s nami budú robiť, čo sa im zachce. No tak, ale Petra má pravdu. Toto im nesmieme dovoliť. No, dobre, dobre. A čo budeme robiť, keď si taký mudrý? Je to skúška. Čakajú, čo urobíme. Takže ja navrhujem vzbúriť sa. Zaútočiť. Zaútočiť na Vasilkovo? Samozrejme, veď vezmeme si len tovar, ktorý nám patrí. No toto je výborné. Takže naša budúca šéfka chce vojnu. Ja nie, ja chcem mier. A ja chcem mier. A ja hovorím, že horúce hlavy nám nikdy nepomohli. No, takže týmto sa dostávame k bodu číslo 2, a to sú financie. Teraz si každý z nás premyslí, kde a ako zoženie svoj podiel z tejto sumy.